stačí málo a aj vy môžete mať more peňazí. Užívať si celý rok prázdniny a byť pritom ďaleko za vodou. Každý deň vítať deti zo školy a sledovať, ako rastú spolu s vašimi výnosmi. Byť nad vecou a len tak si lietať po svete. Vedieť robiť s peniazmi je umenie. Získajte výnos 5% a to hneď dvakrát s Varioplánom. Nájdete v ČSOB aj v Istrobanke. ČSOB. Spolu tvoríme bohatší svet.